Čaute ľudia, vítam vás z našeho prvého videa. Dneska som tu ja samo, som tu s Timom. Áno, čaute všetci. Dobre. How about no? About ja. Afganistan. Get wrecked. Get wrecked. A toto je informačka o tom, čo sa bude diať na našom kanáli. Takže prvá vec je asi taká najdôležitejšia. Kvôli internetovým problémom tu ma nemohol byť jeden z nášho týmu. Našťastie. Ale volá sa Paťo a bude tiež s nami natáčať. To je jediný dôvod, prečo natáčame túto informačku, že tu nie je. Áno. Bez neho sa to robí najlepšie. Neskač tam. Sa o tam opovažíš skočiť. Ale ne. Proste problémy s internetom a my to využijeme. Áno. On asi bude robiť Assassin's Creed Brotherhood. CS:GO a Assassin's Creed toto 3 až 9. Ďalej na našom kanáli budete môcť vidieť videá z hier Team Fortress 2, čo práve vidíte. Áno. Už myslím, že vydali sme Battlefield. Áno, som vydal Battlefield 3. Budem hrať multiplayery. Ale ešte si nedohovoril. Kto? Ja. A to mi je jedno. No dobre. A keď si... Kde to jedno nie je. Dobre, No, takže budeme natáčať hry z Team Fortress 2, Battlefield, Assassin's Creed 1 až 9. Potom budeme natáčať hry Crysis a rôzne FPS hry, ale najlepšia hra je aj tá Goat Simulator. Aha, best. Get wrecked. You're dead. Get wrecked. Takže ak sa vám páči, čo by na našom kanále uvidíte, tak nám dajte like, odber, nás to podporí, urobenie debilín, však Timo. Presne. A presto 360 kde si? Timo. Kde si? Že na zemi je všade kokain. Ty si lama. Ja som ti lama. Kto ti dal headshot? Ja. Takže ak chcete vidieť... Aha, tak prepáč. Ešte sa bude natáčať The Thief odo mňa. Takže... videá budú každý víkend, ale takedy aj cez týždeň, keď nebudeme leniví. A nebudeme mať zlé známky z matiky. No, ťa mamička ako ty mňa. Ťa potrestá ako ty mňa. Hej. A... Takže by ste nám mohli dať odber. Len tak. Mohli. Srandy. Bez osrandy, lebo my robíme úplne kvalitné videá. A ešte jednu vec. Timo je Slovák, ktorý žije v Rakúsku, takže jeho výslovnosť je... Stojí za hovno. Stále lepšia ako moja. A oni sú z východu. Počkaj, ty žiješ? No. A sakra, a ti neviem na spavnové dvore, jak debil. Takže ne, čaute. Zdar. Čaute a lajkujte. A komentujte. A predstavte, odoberajte. Čaute. Čus.